Dobré. Dobré. Čau. No, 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 no. Ahoj. No, viete, práve točíme veci King of the North e-shop konečne, tu vzadu. A nás ešte bola sít, keby. Paša, ako sa ti fotí? Paráda. Hej? S vami je najlepšie. Ty, ako som si. Juro, ako si spokojný s fotením? Super, Paša je šikovný. A myslím si, že máme to celkom veľa na e-shop, takže uvidíme. Púšťame konečne Kingov e-shop, aby sme mohli predať veci a urobiť zase väčšieho Kinga. 22.8.2020. Jednoduchá matematika.